ďalšie program, máte slovo občana, máme 5-5, čiže tým pádom do 35 by som poprosila. Môžem poprosiť, kto sa hlási do slova občana, aby sme si to tak nejako rozvrhli. Jeden, dva, ešte niekto? Tri, áno, nech sa páči, tri. Okrem môjho písomného? No, to budete 4, nech sa páči. 4. Čiže iba 4, áno? Dobre, ďakujem pekne. To tak nejak rozhodneme na nejaký... Dobre, nech sa páči, pani Čiže, keď ste podali písomnú žiadosť, takže prednesť svoju žiadosť. Ja by som sa chcel ozvať teda k hospodáreniu s majetkom mesta. Ja som teda, máte to všetci pred sebou v písomnej forme, ale pre prítomných, ktorí to nemajú, by som to teda môj príspevok prečítal. Každé mesto je povinné primerane zhodnocovať a zveľaďovať svoj majetok. To znamená, že pravidelne by sa mala vykonávať inventarizácia majetku mesta, takto zistiovať, či využívaných pozemkov je v záujme mesta. Zveľadovanie majetku mesta sa môže vykonávať aj tak, že podľa VZN číslo 3 z roku 2011 to určený zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta z roku 2011, paragraf 16, časť 6 sa nehnuteľný majetok, ktorý mesto dočasne nepotrebuje na plnenie svojich úloh, môže prenechať na dočasné užívanie do nájmu inej osobe a to zmluvu o nájme vždy za nejakú odplatu. Preto by ma zaujímalo, ktoré majetky mesta sú dané do prenájmu občanov mesta za odplatu. Napríklad mestské pozemky na ulici Janka Kráľa a P.O. Hezdoslava, ktoré sú v okolí bytoviek, sú totiž oplotené, využívajú obyvateľa bytoviek napríklad ako záhradky, niekde aj schovok domácich zvierat. Som presvedčený, že takýchto pozemkov je v našom meste viac. Fotky sú tu priložené aj s číslami pozemkov, takže nebudem teraz hovoriť, že na ktorej strane je ktorý pozemok. Potom som sa tu ešte zmenil ohľadne parkovania vozidel, pretože hlavne v zimnom období je problém s parkovaním. Vozidla stávajú po obidvoch stranách ulic, problém je tam s odhrňaním snehu, problém je tam s vyhýbaním sa oproti idúcich vozidel a podobne. Myslím si, že väčšina občanov, ktorí tu bývajú, majú rodinné domy, majú dvory, v ktorých by tieto vozidlá mohli parkovať. V prípade, že majú niektorí viac vozidel, sú také, ktoré majú dve aj tri vozidla v rodine, či mesto nespoplatní nejakým spôsobom parkovanie, tak ako sa to deje v každom inom meste. Hej, netvrdím, že tu máte pýtať nejaké horibilné sumy, ale niečo by sa teda z majetkom mesta malo robiť. A to ešte nehovorím o rôznych vrakoch, ktoré na ulici stoja. Dobre, na našej bol jeden, to už možno zlikvidovali teda. Takže tu je tiež priestor na zhodnocovanie majetku a prípadne mať nejaké príjmy do rozpočtu. To je druhé kolo, potom možno to bude aj tretie, to bude aj do občanosti tam.
máte poštovenú druhé značka pre zdravotné stredisko. Sú riešenie, no, teraz v tom, v tej druhej vlne sú zároveň. Ja už som to riešil, ne. Vlády, predvlády a Fúdič, takže no a som rád, že som už konečne. Na ulici Janka Kráľa už sme tu mali aj minulé roky predmanových občanov, ktorí niektorí chceli odkúpiť, niektorí si vyprenajú tie parcely a to už záleží na mesto, na mesto mu dať, ale už po prípade na právom alebo na oddelení výstavby, ako s nimi komunikujú, lebo niektorí mali zaujímavé dohodoby, nedohodoby prenajom za nejakú symbolickú sumu a niektorí mali zaujímavé odkúpenie, že radšej si doplatia možno 2-3 tisícky a im ten byt zhodnotí sám spôsobom, takže o tie peniaze určite neprídu, hej, lebo budú mať podiel na nejaké parcele a dohodoby problém by mali vyriešiť. Aj lebo niektorí sa pravdu povie, aj sa hádajú, že kde si ma postaviť výdosti, je to na všetko je na mestskom a nevedia, je to moje, vaše, tvoje a sú tam štyri bytové jednotky a sami sa, kde si na zadnej zahradke preťahujú o meter, no a musia tie občania prísť iniciatívu trošku a mesto. Ja by som to možno, že mestského majetku by malo prísť iniciatívu o mesto. Občania vedia, že využívajú neoprávne, tak budú ticho, oni sa nebudú snažiť, že by ste o tom niečo riešili. Ešte k tomu parkovaniu, že by sme v podstate všetko povedali, čo sme prebrali na komisii. Rovno s parkovaním je aj na našich sídliskách. Čiže vytipovali sme dva miesta, na ktorých by sa mohlo vlastne zrealizovať nejaké parkovisko. Tuším nejakých 20 aut, pretože viacej však pán budúci sa podlžia opravy, čiže riešime aj tento spôsob parkovania, keďže na našich sídliskách skôr nie sú také parkovice. A ľudia parkujú tak, ako vy hovoríte, po pri ceste. Tu je rozdiel, že či je pri rodinnom dome alebo na sídlisku, aj to ale aj tam je problém s tým, aj na sídlisku. Na sídlisku nemá nedáť do dvora, aj ja. Preto sme riešime aj parkovisme. No, ja len v krátkosti by som chcel. Ťažko to hovoriť o tom, že ľudia používajú verejné priestranstva neoprávnené. Na to sú verejné priestranstva. Druhá vec v tejto súvislosti chcem upozorniť, že mesto Prešov teraz pripravuje jednu veľkú akciu a vyzerá, že keď prídeme do Prešova, tak nikdy nebudeme parkovať zadarmo. Je to o inom, hej? No, prečo nevša riešiť? Otázka je, že čo to Prešove prejde a čo na to budú občania, treba sa bližšie na to pozrieť, aby som bol rád, keby povedzme aj naša komisia výstavby sa na to pozrela a vstúpila do jednania s Prešovom, lebo sa jedná v každom prípade o našich lebo ktorí tam dochádzajú za prácu, za všetkým a nebudú mať kde parkovať a sú vyčlení kde si na periférii, že parkovanie mimo teda, lebo každý občan Prešova, ktorý dostane nejaký parkovací preukaz, ktorý bude mať na to dané miesto a my tam nikde nemusíme zastaviť. Prečo sa bavíme o Prešove, vieme, aké sú problémy v Košiciach, v Bratislave, hlavne sa o Šariši. Dobre, pán Čižiš, už pani prednostka a pôjdeme ďalej na ďalšie dobe, ja každým vám súhľadne rovnaký čas. Pán Čižiš, o tomto probléme samozrejme sa rozpráva, pán primátor, to problematiku celkovo plánuje riešiť budúci rok, takže nie je to o tom, že mesto nejak ignoruje, je veľký, je to rozsiahla problematika, ktorá sa rieši bude určite. Ja som nepovedal, že to ignoruje mesto. Ale keďže už je to v páse, lebo nebolo to schválené vo finančnej komisii, tak chcem vám povedať svoj názor, že pravdepodobne sa bude riešiť možnosť nad krčmom nadstavba alebo rekonstrukcia, tak jak to bolo v tých podkladoch, ktoré som sa až dnes dozvedela. Ale chcem jednoznačne povedať, že my ako občianske združenie Stará škola Kanáš a mládež, ktorá trošku meškala, lebo si pomýlili zastupiteľstvo, že je v Kanáši a nie v Šariši. Sme proste za zachovanie tej starej školy pre mládež, pretože tá stará škola je úzko spätá s aktivitami na ihrisku. Mládež sa tam v starej škole pohybuje dennodenne.
či hrajú ping-pong vo vnútri, či hrajú futbal, premiesňujú sa znútra, vonku a tak ďalej, alebo keď sú rôzne podujatia športové, kultúrne, ktoré usporiadová buď občianske združenie, alebo športová kultúrna komisia zo Šariša, tak je predsa nemysliteľné, to určite mi dáte za pravdu, že na nejakom mieste by sa mládež mala prezliekať, potom dáte petikovať, hrať futbal, potom sa zase prezliekať, proste musí to byť blízko toho ihriska. Jedni sa prezliekajú, jedni hrajú, občerstvenia a tak ďalej. Čiže sme za zachovanie tej starej školy pre tie aktivity mládeže, pretože určite mládež má podpory v tom, že keď hoci kde inde bude, nie pri ihrisku, zriadená tá nejaká viacúčelová budova, miestnosť, tak tam nikto chodiť nebude a budú to zbytočne vyhodené peniaze. Čiže to je prvá vec. Druhá vec, máme obrovské výhrady voči tomu, že to bolo rozhodnutie o nás bez nás. To sme sa len tak dozvedeli, že proste, keď sa rozhodovalo o umiestnení lávky v Šariši, kde bude v budúcnosti pre peších lávka, tak sa niekoľkokrát zvolalo zhromaždenie ľudí, aby povedali svoj názor, kde by asi tá lávka mala stať. To isté my očakávame v Kanaši od mesta, že proste nejaké to stretnutie s ľuďmi, že aký máme my na to názor, nie po zachrbok sa dozvieme, aj to ešte v tomto programe bolo, že na potreby mesta. Nikto nevedel, že na aké potreby mesta. To je ďalšia vec. Potom ešte, aké mám výhrady. Som maximálne znechutená s nečinnosťou mesta voči žiadosti občanov alebo inštitúcií, pretože ja som za občianske združenie 1. februára dávala na mesto, osobne som priniesla žiadosť. 2 mesiace sa nikto neozval. Po 2 mesiacoch som písala mail, na ktorý mi zase celý mesiac nebolo odpovedané. Až včera, deň pred zastupiteľstvom, som dostala odpoveď, tak sa pýtam, či je to v poriadku, že do 30 dní mi nikto nedal odpoveď. Až včera pred zastupiteľstvom sa rádi pohli. Bola to žiadosť o vysporiadaní pozemku pri starej škole a toto budem za chvíľu ako pokračovať ďalej. Čiže do 30 dní podľa zákona by sa malo odpovedať. Už či je to odpoveď, že dá sa, nedá sa, rieši sa, dáme vedieť, hej, proste nejaká odpoveď, aby som nemala pocit, že som to poslala niekde na lapáre. No a teraz, čo sa týka vysporiadania tých pozemkov, ja by som ako mala nejaký návrh a taktiež aj nejaké riešenie poskytnúť a jedná sa o vysporiadanie pozemku pri starej škole a stará budova, ako budova starej školy. Pozemok, to bolo práve v tej žiadosti, včera sme to s právnikom vykonzultovali po telefóne s tým, že tie podmienky, aké sú tam, mi bolo povedané, že sa to nedá. Takú odpoveď neberiem, pretože dnes som zisťovala možnosti a pre krátkosť času nemám ešte tie podklady zrobené, ale písomne dám na mesto, ako sa to dá urobiť, aby to bolo aj v rámci zákona. To je, čo sa týka pozemku. A čo sa týka budovy, tak chcem toľko povedať, že tá budova vlastne je v dlhodobom prenajme cirkvi možno viac ako 20 rokov, zasa 25, neviem presne koľko. Za ten celý čas, čo tá budova tam stojí, chatra, ani mesto, ani cirkev do toho neinvestovala peniaze na to, že by vôbec nitieklo zo strechy a tak ďalej. Mesto sa vyhováralo, že to nie je mestské, to cirkevné a cirkev sa vyhovárala na to, že nemá peniaze. Škoda, že cirkevní predstavitelia odišli, lebo mohli by tiež k tomu zaujať nejaké stanovisko, ale určite to potom ešte bude nasledovať. No a keby sa tie peniaze, čo sa platil nájom dlhé roky na starú školu, vrážal do opravy, tak už by sme tu dnes nemuseli byť, nemuseli by sme toto riešiť. A môj návrh je, aby mesto zvolalo nejaké stretnutie s cirkvou a buď to jednalo predaj tej budovy, alebo ináč tá budova nestojí na cirkevnom pozemku, čiže to ani oni s tým nič neurobia, je to v správe pozemkového fondu. Čiže buď predaj budovy, alebo na dlhodobý prenájom. A presne tak, jak to bolo zase so starou školou tu v Šariši, sa zobrala škola do dlhodobého prenajmu a tie peniažky, ktoré by sa platili ako v nájme, tak sa investovalo do tej školy, do opravy. Ja nemyslím teraz konkrétne nejakú obrovskú
rekonstrukciu, že by sme z toho palác postavili, ale chcem len skultúrniť tie priestory pre užívanie, aby to bolo prevádzky schopné, to znamená sociálne zariadenie, kuchynku na uvarenie nejakého čaju alebo kávy, opravu strechy, vymaľovať a proste len uchodiť jednoduché ľudské potreby a verím tomu, že sa nájde tá cesta. Sa hovorí, že kde je voľa, tam sa aj tá cesta nájde. Ešte je potom možné riešenie tak, zase len okolie toho ihriska, odkúpiť pozemky pri cintoríne, pretože tak či tak aj tými pozemkami bude mesto sa skôr či neskôr musieť zaoberať, kvôli tomu, že ten cintorín už za chvíľu bude malý, bude stačiť. A takisto aj parkovanie pri cintoríne bude treba, takže využiť ten pozemok takisto, to je už to krajné riešenie na nejakú novú viacúčelovú budovu. Takže to chcem povedať, že aby ste aj poslanci, keď budete niečo schvaľovať, jednak aby sme boli prizvaní, že o čom sa bude debatovať, čo sa týka Kanaša, a hlavne, aby ste neschvaľovali niečo, čo zbytočne pôjdu peniaze, keď je mládež tam fakt nebude chodiť a nemá to význam. Proste to musí byť jeden cel, hej? To všetko sme si tam zrušili. Môžem ja? Niečo máš, pán Máte? Ja len tým pozemkom, že predávame sme na komisii tie pozemky pod cintorínom, sú nejaké dva voľné pásy, ktoré sú na predaj momentálne. Či je to overená informácia, že pán Medvecký môže sa podal viacej, a budem určite za kúpenie tých pozemkov. Proste v tom okolí len niečo nie. Niekto má nejakú...
Mám takú pripomienku k tomu, že sa to riešilo o tom, či zrušiť, nezrušiť. Ja som mal stanovi ešte pred zasadaním, ale chcel som tu byť. Dochádzka do tej starej školy. Všetci mládežníci, čo sú tu, plus naše deti, ďalšie, dennodenne dochádzajú do školy, či pešo, alebo bicyklami v lete. A prechádzajú úzkým priestorom komunikácie medzi kostolom a starou školou. Hej. Je to tak úzky priestor, že keď tam ide autobus a ide tam dieťa, ktoré má 15 rokov, hej, furt je to dieťa, a má sa vymerať medzi ten autobus a budovy, má obrovský problém. Čiže z hľadiska bezpečnosti, dochádzky na toto športovisko, kde sa deti vo voľnom čase zhromažďujú, ja navrhujem, už som raz bol na stavebnom úrade, nie s pánom vedúcim, ale tam s nejakým pracovníkom som rozprával, a som hovoril, že navrhujem zriadiť v tejto zóne 40-ku. Sú radary namontované, to je dobrá vec. Ale normálne posadiť značky 40-kilometrová rýchlosť v obytnej zóne, tak je to bežne v mestách. Je tam chodník, je tam úzka komunikácia. A k tomu treba nejakú štúdiu, poslovte Vysokú školu dopravnú v Žiline, urobia tomu štúdiu a dajú návrh, ako to riešiť. Len treba za tým ísť. Hej? Lebo je otázka času pri tých pribúdajúcich počtoch malých detí alebo tínedžerov na bicykloch. Dneska bicykle letia svetom. Sú longboardy, sú kolieskové korčule. Tie deti nemajú kde v kanáši prevádzkovať tieto športy, len na tých hlavných komunikáciách, kedy tam dojde ku varnému úrazu. Ďakujem pekne. K tomu by som mohol vyjadriť teda aj vedúci stavebného úradu práve k dopravným značkám. Už sme začali ďalšiu etapu osadzovania dopravných značiek, predpokladám, že aj Našica budú ďalšie osadzovať, takže by sa vážili. Ja som svojho času ešte minulý rok dal informáciu do Vekoša Rišana, ale asi sa nedostala všade. Proste som vyzval občanov, aby do konca roka, to bolo možno od októbra do konca roka, aby mi dávali pripomienky na nové dopravné značky. Do konca roka sa ich zozbieralo asi 15, tie sme dali spracovať projektantovi, idú na schválenie dopravnému inšpektorátu, keď to budeme mať schválené dopravák, my kupujeme značky, osadzujeme. Hneď na poslednej komisii výstavby padli ďalšie návrhy na značky, takže je možné, že otvoríme tretiu etapu, do ktorej zahrnieme aj túto ulicu. Ale ešte k samotnej Šarišskej ulici my sme si dali spracovať projekt na územné konanie. Tá Šarišská ulica je veľmi komplikovaná, je dlhá, má takmer 2 km po otočku autobusu. A bohužiaľ, tie majetkové pomery sú tam také, že nemôžeme si dovoliť veľkorysú cestu tam urobiť. Ten projekt, ktorý máme spracovaný, je taká kombinácia. Tam, kde nám to ten terén umožňuje, tam je to v poriadku. Niekde bude to musieť byť zúžené, čiže to bude zase dopravnými značkami regulované, kto má prednosť, ale je po celom úseku navrhovaný aj chodník. Len bohužiaľ zase musí sa spracovať ešte ďalší stupeň projektu na stavebné povolenie a nájsť peniaze. Ale v pláne to je tá rekonštrukcia. Čiže predbežne, keď môžem vás nejakým spôsobom aj takto verejne vyzvať, keď máte možnosť alebo viete o ďalších nejakých potrebách do osadenia dopravných značiek v Kanaši, napíšte súpis, zoznam, požiadavky, adresujte to na stavebný úrad, on robí zoznam, kde zahrňa ďalšie potom požiadavky, čiže len takýmto spôsobom potom, hej. Dobre, ďakujem pekne, máte s poslancov niekto k tomu nejaký? Dobre, poďme ďalej na ďalší bod, nech sa páči, pán Lukáč. Ďalej, veľmi krátko takto. Treba sa venovať aj do budúcnosti, pretože teda predpokladá, že veľký Šariš v priebehu 10 rokov bude mať okolo 10 000 obyvateľov. To teda počítať. A vy tu nikdy nehovoríte o tom, že treba niečo robiť z hlavy námestí, lebo toto námestie, ten pomenované Baroš, bude stále prirodzeným centrom tohto mesta. Takže treba sa tomu venovať a ísť niekde za peniazmi a nájsť, aby sa spracoval pohľad do toho, čo chceme riešiť, ako to chceme riešiť. Na budúci obrejky. Peniaze momentálne nie sú. Toľko chcem. Pretože predpoklad je, tak je zaujímavé pozemky v Šariši, že Šariš za 10 rokov bude mať 10 000 obyvateľov.
toto, čo bolo prijaté uznesenie ku tým cirkevným školám, sa nevyjadrovať nebudem, len toto, že to uznesenie bolo prijaté prečasne a dám hlavu na klad, že sa to bude rušiť, pretože ste si zatvorili tým dvere pre ďalšie jednanie s cirkvou a s orgánmi, ktoré sa budú vyjadrovať, či tá školka pôjde alebo nebude. Lebo najprv treba všetky veci vydiskutovať, všetky veci treba vykonzultovať s orgánmi, ktoré prakticky sa orgány vyjadrujú v tejto školke, či áno, či nie. Veľký Šariš tam nemá taký veľký rozsah tých právomocí, aby do toho zasahoval. Tam je definitívne stanovisko áno, či nie. Ale z pohľadu toho, čo sa iní vyjadrili, je Veľký Šariš. Spýtam sa, ako stojíte s domovou sociálnych služieb pre dôchodcov. Pýtam sa na dotáciu pre Žerebčinec, či to nie je v rozpore, možno sa mýlim, v rozpore so zmluvou, ktorá bola zámenou za terajší dosťovú tam dráhu s tým, čo pán Demeter vyrovnal do dosťovej dráhy. Treba sa pozrieť na tú zmluvu, ktorá hovorí, čo on toto dostal a čo za to dostal a ešte dotácie SROčke dávame. SROčke dávame dotácie. No, tam ďalej treba poriešiť otázky využívania priestorov po bývalom, to je tiež majetok mesta, Slavoj Veľký Šariš a Premenársky podnik. No, treba tam toto už poriešiť doriešiť. Upozorňujem tiež na to, že po uliciach niekto sem tam podniká a tie auta, ktoré vozí zo zahraničia, parkuje pred domom na verejných priestranstvách, lebo tam sa tie veci vybavujú obchodné veci. Takže toto verejné priestranstvá nie sú na to, že by sa na nich obchodovalo, aby niekto z toho bral peniaze a na úkor tých, čo tam sa tým bývajú. No a teraz ešte sa chcem spýtať, no robí sa ten robotnícky dom, ktorý tu nás stojí, to je dobré, že sa robí. Neviem, či sa vyjadroval odpor výstavby Veľký Šariš k tomu to, čo tam je ten zámer, či nie je zámer, lebo sa dali niektoré veci rozsať, isté, že za podmienky, že majiteľ tohto objektu má peniaze. Dalo sa to robiť aj niečo iného, takže to bolo aj do budúcnosti a pre budúcnosti. Prepáčte, rozpúšam kľúčko, pán Lukáš. Kúpe si tie, lebo ten robotnícky dom, neviem si vybaviť, čo máte na mysli. Ako? Robotnícky dom, ako toto, čo máte na mysli. Všetci nevedeli si to vybaviť, čo to konkrétne myslíte. Ja sa pýtam, že kto sa vyjadroval k tomu, čo sa tam teraz tie práce robí. Ja, ale že ktorý máte na mysli, ako ten robotnícky? No toto, tu, kde sú tie krčmy a... Tu pri pošte. Čo to myslíte? Pri pošte nič, či sa niekto k tomu vyjadroval. Čo? A či niekto schváľoval tam tie veci. No a záverom toho pošte, nemusíte na nič odpovedať. Treba sa dívať aj dopredu, pretože volebné obdobie je štvoročné a 2,5 roka z toho štvoročného obdobia je prakticky za nami. A mnohé veci, ktoré sú súčasťou volebného programu a ktoré boli pertraktované na tých všetkých stretnutiach predvolebných, doteraz nie sú zabezpečované ani po stránke záujmu, ani po stránke projekčnej, ani po stránke finančnej, po žiadnej stránke. Takže treba tieto veci si to prejsť a nielen riešiť takéto veci tu na... Ja viem, že to treba tiež majetkovi vysporiadať, aj uznesenie vysporiadať, ale robiť niečo s tým Veľkým Šarišom. Môj názor je, ja som tu aj u Sovore primátorovi. Ja som to celé prešiel s jedným dobrým, možno že dobrým, možno nedobrým inžinierom, architektom, mi hovorí, no čo vy tu chcete? Treba urobiť jedno moderné, malé dedinské mesto. Moderné, malé dedinské mesto. Nie, jak vy mi tu teraz hovoríte, že vybúrať toto, vybúrať tam, to nič treba búrať. Tu nám treba toto, čo je tu na stoji a je postavené, povedať, na aký účel to kúpime a ako to opravíme a vybudovať jedno moderné, malé, seriózne mestečko pri Prešove. Veď my Prešov nepresídeme, ani okresom nebudeme, že bude okres Veľký Šariš. Tak z tohto pohľadu to treba riešiť, ale viete, nie len tie veci, že riešime pondelok, čo utorok a utorok, čo bude stredu. Musíte riešiť aj to, čo bude za 5 rokov, za 10 rokov. A všetko na záver ešte raz. Zo 4 rokov, 2,5 roka je za nami. Tak. Všetko, pani vyprince primátor. Ďakujem. Čiže poďme postupne, keď niekto, keď vieme odpovede na jednotlivé vaše vody, keď niekto odpovede sa vám teda nízko, to je zaznamenané. Čiže vy môžem poprosiť pána právnika k tomu námestiu, teda akým spôsobom sa bude revitalizovať to námestie? V podstate od posledného zastupiteľstva vyšla výzva na možnosť trošku zase opätovne otvoriť ten starý projekt, ten dvojročný projekt, ktorý sme mali na obnovu a revitalizáciu námestia. A po
nejakom takom rýchlejšom pozornení s projektom je zrejme, že budem vedieť použiť asi nejaké tištvrte toho projektu na to, aby sme ho dokončili. Práve mimo toho uzmeňa máme postavené zriadenie pre seniorov. To znamená, že my sa spoločne aj s kolegami pokúsime o to, aby sme ten projekt pripravili do konca mája, tak ako je výzva. A cca vidíme na 600-700 tisíc eur, ktoré môžu byť investované práve do okolia, zadného okolia úradu, smer hore na hlavnú a tak ďalej. Nehovoríme o výstavbe nejakých nových objektov stavebných, ale to sú fontány a verejná zelenia a kopec iných ďalších deficitov, trasa a podobné veci. Ten projekt, ktorý už bol, kedy sme pred 3 rokmi, je tu podobná výzva, ktorú chceme použiť a trošku sa tu revitalizuje práve to územie na meste. Ďakujem pekne, už poprosím k dotácii Hrebčincu, pána Pavlačko, ja len na tú otázku, či môžeme dať dotáciu právnickej osobe SROčke. Zákon o rozpočtových pravidlách uvádza, komu môže mesto poskytnúť. Či môže poskytnúť dotáciu právnickej osobe, neuvedenej v odseku 2, to sú tie, ktoré sme vyzriedli, a fyzické osobe podnikateľovi, ktorí majú sídlo alebo trvalý pobyt na území obce, alebo ktoré pôsobia vykonávajú činnosť na území obce, alebo poskytujú službu obyvateľom obce, tak ďalej a tak ďalej tu je. A všetko je to na verejnoprospečné účely, alebo na zamestnávanie, alebo proste na nejaké takéto verejnoprospečné služby. Čiže je možné aj takéto právnickej osobe poskytnúť dotáciu. A tá dotácia bola na sa vzťahuje k dostilom. Môžem ja doplniť tieto 13. ročníkov, ktorom budeme zájazdické preteky, ktoré sú zájazdické. Ja môžete ma to počuť? No, treba dať. Zájazdické preteky, ktoré sú zaradené do programu Slovenskej jazdeckej federácie. Ja nemám nič poriť toho. Lebo vaša otázka spravovala aj k tomu. Na čo? Treba dať do súladu zmluvu o zámene tých pozemkov a či neodporuje táto dotácia tejto zmluve o zámene pozemkov svojho času. Nič iné. Toto treba vyhodnotiť a dať to do roviny. Áno či nie? Dobre. Áno či nie? Dobre. Čiže poprosím ešte k tomu domu, tam na Varu. Lebo nebola robená nereciprošná zmluva, hodnotová. Všetky presunú. Alebo opravy budú zmluvu. Takže toľko sa nechce ani písať. Ten dom, kde je zriadená krčma, tam kde úpravy, čo sa robia, všetko sú tie úpravy, na ktoré je potrebné len ohlasovacie oznámenie, lebo sú to udržiavacie práce. Nič sa tam nepristavuje nové, nič sa tam výškovo nemení. Tam sú len výmena krytiny, oprava terasy, to sú všetko len udržiavacie práce, na to netreba ani stavebné povolenie. Ja rozumiem tomu všetkému, čo vy hovoríte. Lenže ešte by bol teraz dával starú krytinu dole a dával tú istú krytinu naspäť hore, na to si by ste nemohli súhlasiť. No ja predpokladám, že nie. Že by ste boli trvali na tom, že ten krok, keď sa robí nové, sa bude prikrývať, takže sa bude prikrývať s niečím takým, čo v súčasnom období alebo v súčasnej dobe beží. Porozumíme sa. Tam pasuje niečo na ten starý objekt, ktorý by bolo spálené krytiny a primeranej farby. Aby tam to šlo. Všetko je môj zájem, ja budem nič viac. Čiže ešte k tomu domu sociálnu služieť. Ešte sa vrátim k tej krytine. Tiež tam nemôže dať hociakú krytinu, lebo ten krov je nadimenzovaný na určitú váhu. Keď na miesto plechu chce dať ťažkú krytinu, musí celý krov meniť. Čiže keď mení ľahkú krytinu za ľahkú, je to v poriadku. Áno. A ešte, áno, k tomu centru sociálnych služieb, projekt je v takom štádiu, že je vlastne spracovaný kompletne. Čakáme na jedno jediné vyjadrenie od hasičského zboru, lebo oni nám už dali jedno stanovisko, ktoré bolo nesúhlasné, a to z toho hľadiska, že výťah, ktorý tam je navrhnutý, je navrhovaný ako bežný výťah a požiadavka požiarníkov bola, aby to bol evakuačný výťah. To znamená, že musíme tam ešte navrhnúť iný zdroj motorický, lebo v prípade požiaru, keby nám vypadla elektrika, musí tam byť ešte nejaký náhradný zdroj, nejaký dieselový alebo benzínový agregát. Na to potom je potrebná vzduchotechnika, odvetranie celej tej šachty, takisto káble, ktoré sa tam používa, ktoré
boli pôvodne navrhnuté elektrické, musia byť s takou teraz ochranou, aby boli nehorľavé. Čiže sú tam určité ešte opravy toho projektu, ale predpokladám, že to je otázka jedného, dvoch týždňov a môžeme vydať stavebné povolenie. A čo ďalej finančne? No, dobre. No, tak... potom si to rozoberie. Dobre, čiže zatiaľ... Bo po nej bude a peniaze nebudú. A ešte, poslednú vec vám ukáže, že by som chcela povedať vlastne k tomu, keď ste vravili, že sme tu 2,5 roka, ja by som skutočne chcela povedať, že naozaj v tom Šariši sa robí, robí sa veľa, pracuje sa na projektoch, každá výzva, ktorá vyjde, prejde rukami na mestskom úrade, či je to priamo v meste, alebo sú to hradné výzvy, takže púšťajú sa nemalé peniaze na to, aby sa tieto výzvy podporili, rozbiehávajú sa veci v každom projekte, či je to osvetlenie, či sú to lavičky, či je to na meste. Proste mesto nemá samostatné budovanie a odkupovanie, musíme čakať na všetky výzvy, ak tomu prispôsobovať aj ďalšie etapy. A k tomu je potrebný čas, samotná byrokracia a samozrejme aj tie peniaze. Hej. Čiže my tiež sme závisli aj od schválenia toho projektu, lebo mesto nemá na samotné budovanie a zveľaďovanie z vlastnej režie. Čiže myslím si, že za 2,5 roka mesto urobilo dosť aj veľa projektov sa prihlásilo a hlási sa, ešte sa aj bude hlásiť do ďalších roka a pol. Čiže toľko asi tak z mojej strany. Pani viceprimátor, dobre viete, že dneska je môžem spracovať určite finančný program a projekt, to je otázka 3-4 rokov. To nie je otázka pondelok, streda, to je otázka 3-4 rokov. Dobre, nechci spracovať, čo je posledného prihlásenia. Jednako teraz to nebudeme rozoberať. Sa páči, nebudeme to teraz to rozoberať, znači. Chcem sa vám pýtať, pani viceprimátorka, či bude mať zvláštny priestor. Nech sa páči, máte mu teraz, máte 10 minút. Protestovali, hej, čiže tam tá Mikolka, ja neviem ešte kto.
V podstate čakáme, kedy predložíte alternatívy, zvolávame ľudia. Ešte sa vlastne na posledkách dohodli, že urobíme stretnutie s občanmi tej bytovky. To je jeden krok. Druhý krok, územný plán je schválený. Tak, ako je schválený. Čiže ak ho chceme meniť, treba vyvolať zmeny na tom. Neviem, či je v kompetencii mestského zastupiteľstva alebo samotného mesta, že si nejak môžeme svojvoľne alebo nejakým spôsobom upravovať ten územný plán, keď už je schválený. Práve na tie zmeny a doplnky som reagoval. Ja som tam dal žiadosť, aby mesto sa tými zmenami a doplnkami číslo 3 začalo vážnejšie zaoberať, aby sme našli nejaký kompromis, nejakú dohodu, jak tej veci ďalej postupovať. Nikto sa mi od januára neozval proste, či budú pozývaní tí ľudia, alebo proste ja mám ich osobne osloviť tých ľudí. Není problém vyvesť si tam nejaký leták, plakát, aby ľudia prišli, aby videli si jednotko. Ale toto je už vo vašej režime, čiže potom, kde sú starým úradom, musíte zakončiť kroky vlastne k tomu. Tak povedané, mesto nemá záujem mňa otvárať nové zmeny a doplnky, keďže mesto uzavrelo tento proces. To znamená, pokiaľ máte záujem otvoriť tento proces, musí to byť z vašej iniciatívy. Hej? Čiže vlastne opäť odkazujem vás do stavebný úrad. Ja rozumiem toto všetko, len mám mrzí to, že keď mesto niečo rozhodne, rozumiete, rozhodnete o majstvu súkromnej osoby s tým, že tam bude verejná zeleň, tak si myslím, že mesto ako vlastníka danej nehnuteľnosti osloví, že keď tam bude verejná zeleň mesta, tak asi to mesto má záujem. Dobre, pán Perica, toto sme si v priebehu stavebnej komisie, sme vám povedali, že teda, áno. Hej, sme si teda vraveli, že... Ja len doplním, tak doplním pani Zatočnilovú sovietskú článku rozmiestný. Mesto schválilo uznesenie, kde schválilo, aby mesto obstaralo, zabezpečilo zmeny a doplnky územného plánu číslo 3. A momentálne, podľa informácií, ktoré ja mám, tak zberajú sa podklady. Bolo stretnutie dinosále ohľadom tej lokality Baratoky a podľa mňa zberajú aj ďalšie. Vedecky možno, že vie povedať lokality, ktoré by mohli byť do týchto zmien zákonke. Čiže mestské zastupiteľstvo schválilo, aby sa započalo vlastne znova proces tých zmien a potom počistil. Už viem, už som si spomenula, tak chcela som vám len povedať, toto sme si preberali na stavebnej komisii, teda viete, že vy ste, teda tvrdíte, že ste neboli oslovení. Územný plán prebiehal určitým procesom, bola vypísaná verejná vyhláška. Ľudia sa neoslovujú pri územnom pláne osobitne, jednotlivo. To znamená, ak máte nejaký záujem, zámer niečo so svojím pozemkom robiť, viete si vyhľadať, ako mám parcelu, kde idem, zaujímam sa, to znamená, bude sa riešiť, nebude sa riešiť, na aký účel slúži daná parcela. To znamená, vy máte sa zaujímať o to, čiže nie mesto dáva podnieť občanom. Bola vypísaná verejná vyhláška, boli tu rokovania, boli tu zasadnutia, kde sme sa o tom rozprávali, boli k tomu, poviem rok, vyššie roka sme k tomu sedeli ku každému, k tomuto územnému plánu s jednotlivými zmenami a dokonkom aj na komisiách, to znamená, komisie sú zverejné. Čiže my nemáme povinnosť vás posledovať. Ja viem, že 4 roky bol územný plán vyvesený s tým, že tam v danej lokalite bude zmiešaná funkcia, to znamená bývanie plus nejaké polifunkčné možnosti využitia danej lokality. Mesto jednoducho túto lokalitu vyňalo zo štvoročného procesu, jednoducho mesto sa nezaoberalo tým. Hodilo sa tam nejaké vyjadrenie, čo sa týka sťažnosti občanov z roku 2009. Od roku 2009 už tam dvaja vlastníci vlastnili nie železnice, lebo ja tu mám vyjadrenie alebo sťažnosť tých občanov, ktorí tam 25 alebo 50, ktorí už tam vôbec nebývajú niektorí ľudí, že? Ale jednoducho viem o dvoch troch, ktorí sa adekvátne k tomu zaujímala a potom nakoniec povedia, že jak ten proces sa akože hodí do koša a vôbec sa tým mesto nebude zaoberať, lebo sa tam dá verejná zeleň, ktorá tam bola s ťažnosťou od roku 2009. Jednoducho ja si myslím, že nie len moje ako majetkové práva boli porušené, ale teraz má mesto prešlo podobný problém, kde sa zaoberá týmto problémom prokurátor, že bolo vynechané jednoducho, bezdôvodne vynechané daná lokalita z toho rozhodovacieho procesu územného plána. Keď to bolo ponechané, tak som ticho, jednoducho zaoberáme sa teraz úplne iným debatom medzi ľuďmi a tak ďalej. Len ma mrzí to, že nikto jednoducho nepozval mňa, keď sa ten proces štvoročný toho územného plánu odsekol,
že jednoducho toto sa vynechalo z toho územného plánu. Takže tam, ja si myslím, že je aj právne napadnutelné to rozhodnutie zastupiteľstva, ktoré porušuje jednak moje ústavné práva, nielen bežného občana aj tej či podnikateľa, ale tak ten pozemok, keď ste chceli zo zastavených plotov a nadvoria, ktorý vlastní zapadím dane za zastavané ploty nadvoria a dať tam zeleň, tak si myslím, že mesto by bolo povinné vtedy ma hneď v decembri predvolať, že jednoducho tam hrozí nejaký proces iného využitia. Mesto to chce odkúpiť na iný, čo to nevieš. Takýchto plôch, ktoré sa menili, boli viacere, viete, my sme neoslovovali teraz svojho vlastníka, že vám meniť. Ja som za tým chodil veľmi, za tým chodím rokov. To by bolo dobre aj pozrieť aj územný plán, aj územný plán, pretože potom informácií tam bolo, aby sa môžem odnávrať na zmenu na tú polifunkciu a my sme nič nevenili, my iba podnikali podzemia. Áno, to, čo bolo podnikali to zlé rozhodnutie od roku 2009, ja to verím. To bol platný územný plán, a my sme nič nevedeli. Tam bola verejná zeleň, ostala verejná zeleň, bol návrh na zmenu a poslanci nepodporili. Čiže asi treba vyvolať ako zmeny a doplnky. A to sa stále riešiť len od Janovera hovoriť, že my sme rovno odhlasovali verejnú zeleň. My sme... Pána Ferica, ale chcem jednu vec povedať. Vy ste povedali, že ste boli vynechaní. Neboli ste vynechaní, len to nebolo podporené a bol nechaný táto spôl, ako bol predtým. To je všetko. A že nie, že sme to tam nezaradili a sa s tým nezaoberalo, sa zaoberalo a povedalo sa, že sa nechali a nie. Dobre, má ešte niekto z poslancov k tomu nejakú pomienku? Dobre. Ešte nejaký občan sa hlasí do hlavne? Ďakujem pekne, zatváram slovo občana. Keď môžem poprosiť, dáme si predstavku, páni, hlasujeme všetko.